ti jebe? Á, to je. Čau, Kevin. Koko. Čo, kamaráti ma dovezli na BMWčku. Ti jebe, prečo si došiel odtiaľko? To je jedno, no. A one, jak sa máš? Pohode. Koko, včera sme boli jak štangle. Rozbití. Hej. Si bol včera? S tebou? Dobre, ja už musím ísť, čau. Ti jebe, Marek. Čo ti jebe, Marek, čau, čo ty tu? No tak, chillujem, čakám na kamaráda. Pekne, veď si povedal, že máš iPhone 7, ne? No, rozbil som. Jaj, no a čo, na koho čakáš, alebo čo? A nič, na kamaráda. Ináč, nehal som si u teba longboard pred týždňom? Longboard? Môj longboard, keď som bol od teba, či náhodou som ho nehal od teba. Jaj. Ne, nemal. No, neviem, nevidel som. Však keby ho vidím, tak ti volám a píšem, ideme, čauko. Ok, čau. Pohoda. Čau, Lukáš. Čo robíš? Čakám kamaráta. Jaj, pekne. A ja idem domov? A tak no. Prosím ťa, nevidel si Kevina dneska náhodou? Kevina? Ja sa s Kevinom nebavím. Aj, ja som ho nevidel mesiac. Však ja som ho nevidel už. Čau, Kevin. Koko. No. A tak však ideme ja už, no. No, čau. Ináč, prosím ťa, nemáš cigaretu? Nemám cigaretu, musím si skúpiť, vážne. Či keby mám, tebe by som dal, No, vieš. je cigaret. Čauko. Ahoj. Haló. No kámo, som sa dopočul, že si zbil môjho kamaráta. To je pičovina, ja som nikoho nezbil. No kámo, že vraj si mu tak najebal, že Čavo je teraz v kóme a ty máš ruku v sádre. Tebe jebe, ja žiadnu ruku sádre nemám. Jaj? Tak asi mám zlé informácie, no nič teda, no čau. No, asi hej, čau. Hej, čakaj kámo, poď sem. Ty si povedal, že si v kóme? A nikto ma ale nezbil. To ozaj každý ho jebáva v tejto dobe. Ty si povedal, že si v Taliansku. No dobre, ideme, čau. Čo ti jebe, to zas čo chce? Lukáš. Áno. Lexo, čau, čo robíš? Spím. Ideš ven? Dnes nejdem von. Mám svalovicu. Aj tak nič teda. No, keby idem, tak ti zavolám. Ok, tak mi volaj, čau. Čau. Jebem to. Si robíš na srandu? Ja si budem vypínať zvuky. Aha. Áno, zlato? Čo? Jasné, idem von. Čakaj, hneď som tam. No? Zlato, ponáhľam sa, ak to len ide. No, čau. Áno, už som pred schodom, idem za tebou, no. Čau. No Lukáš? Nejdeš ven, lebo nikto nechce ísť. Ne, nemôžem ísť von, vážne. Idem za Mati. Aj, ok, tak čau. No, čau.
Stáva Alexo, čo robíš? Čau. Zistujem, či mám alergiu na pelt. No tak. A ty čo? No nič, idem okolo. Hej. Pekne. Čo je dneska pátek, ne? Jes, nepoješ piť? Ja nepijem. Ne? Odkedy? Už dlhšie ja neviem. Ne? A keby idem pýtať, ti volám. Jasne, podám. OK, čau. Stáva. Q house later. A nebol si tam aj ty. Pil si, prečo by som mal piť? Alexo, pre mňa nemôžem hodiť do senca? Potreboval by som rýchlo ísť. No kámo, čau, ale ja som není na aute. A ozaj teda, nebudeš ho mať? No dneska mať auto nebudem určite, takže neviem. Aj piče. Kokotkeho jebava, však tam vidím. Jebe ti? Áno, teraz pôjdeš okolo mňa. Takže videl si názornú ukážku toho, jak fungujú ľudia v dnešnej dobe, jak si klamú. Takže ak sa ti moje videjko páčilo, tak hoď like, odber, nemaj ma za najväčšie hovno a podpor ma. Ďakujem.